O druhý raz prajeme pekné hokejové popoludne zo zvolenskej hokejovej arény. Pred nami je súboj HKM Zvolen, HK Poprad. Ako bolo spomenuté v štúdiu, súboj dvoch tímov, ktoré sa dostali v minulom ročníku do semifinále, ale pre oba týmy to bolo málo. Zvolen po tej fantastickej základnej časti určite sa chcel prebojovať minimálne do finále a rovnako Popradčania napriek tomu, že vo veľmi zaujímavom, atraktívnom východniarskom derby vyradili Košice, boli nespokojné s tým, že sa do finále nedostali a v podstate okamžite po sezóne vymenili trénera, takže je jasné, že oba tieto týmy majú veľké ambície aj v novej sezóne. Zvolen zmenil takmer dve tretiny kádra, čiže môžeme skôr od domáceho týmu čakať, že sa bude možno na začiatku sezóny hľadať. To Popradčania, taká tá základná os tých hráčov ostala po kope. Samozrejme sú tam určité odchody, čo Žabdul alebo David Vondra, ale Boris, asi sa zhodneme na tom, že popradskému trénerovi sa možno lepšie pracuje s tým tímom, keďže tých hráčov pozná, kdežto Andrej Podkonický sa len zoznamuje so zámorskými hráčmi. Logicky by to tak malo byť, keďže gro tohto popradského mužstva už vie, čo minuloročný asistent tréner František Štolc a tento ročný hlavný tréner od svojho týmu vyžaduje a čo vyžaduje od chalanov v jednotlivých pozíciách. Veľa sme hovorili aj minulú sezónu o tom prehusťovaní priestoru pred bránou. Tým bol Poprad typický a mali sme možnosť vidieť aj ostatné týmy mali možnosť vidieť, že to prinášalo úspech tej defenzíve. Sledujeme rozhodcovské kvarteto Friedrich a Juhás v pozícii hlavných arbitrov. Zráme sa aj na tribúny Zvolenského štadióna. Budeme zvedaviť, koľko ľudí si nájde cestu dnes na tento zápas. Bránke Zvolena Tomáš Tomek na strane Popradu. Môžeme povedať, Boris, jeden z najväčších brankárskych prekvapení minulého ročníka. Český gólman a Lošvrt a bol obrovskou oporou Popradčanov. Tak a my sme sa zhodli aj pred vysielaním, že toto bolo pravdepodobne, ak nie najlepší, tak jeden z najlepších brankárov minuloročnej sezóny. Na druhej strane tento muž. A ja som veľmi zvedavý, ako sa chopí tej pozície, tej pravej jednotky v tak silnom týme, pretože toto je naozaj tým, ktorý si aj od nákupu svojich hráčov v tohto ročnej off-season sľubuje veľmi veľa. Špírko a Preissinger, ako sme už spomínali, Andrej Podkonický ho zaradil dnes do prvej formácie, to je taká možno najpodstatnejšia zmena v zvolenskom týme. Čo sa týka Popradčanov, skúsený Fabián nechýba v úvodnej peťke a tréner František Štolc tam poslal Štrauka, Svitanu a Pavkovčeka. A ešte piatým do partie je Kozák, obranca, ktorý na poslednú chvíľu sa dohodol s Popradčanmi, rovnako ako český obranca Ulrich. To sú dve posily, ktoré znamenali aj odchod niektorých hráčov z prípravy, ale skúsenosti Kozáka a Ulricha určite budú Popradčania potrebovať. Thank you.
Jirko úspěšný na buli. Launy. Jirko bude skôr pripukl ako Fabian. Napokon nie, ale stále domáci. Útočno pásme pripuku a takmer dobrá príležitosť pre Špirka. Tam. Ale Štrauch bol už za modrou čiarou. Svitavna premárnil ten ideálny čas na prihrávku svojmu spoluhráčovi. Prvej strane Ivan Chváter a odpadne Šen. Čakal a hneď sa snažil posúvať po bránku. A to zhustenie priestoru oboch týmu naznačuje to, o čom sa pravdepodobne zápasom bavili. Samozrejme po prastnej defenzívnej z toho defenzívneho zmenšovania a zvolen presne to, čo Andrej Podkolinský vyčítal svojim hráčom v poslednom zápase v Miškolci, že neišli do tých ťažkých zón pred bránou dosť často. Pravoda. Zagrapan ani takáč neúspeli, Zagrapan inkasoval hokejku do tváre, aj to ukazuje rozhodcom, ale zatiaľ sa nevylučuje. Opäť Zvolenčania veľmi dobre zavreli útočné pásmo. Hovorí v ťažkej pozícii, ale zvládol to veľmi dobre. Opracký obránca. To bude zrejme offsideová pozícia. Áno, Popračania na začiatku zápasu v dvoch offsideových situáciách. Andrej Podkolinský sa sťažoval po tom prehratom zápase na presilové hry. Takisto očakáva oveľa, oveľa viac od svojich ofenzívnych hráčov. Pukl Drgoň, ktorý sa v príprave blísol len niekoľkými gólmi. Na obráncu veľmi produktívny hráč. Vidíme, ako sa on bude dariť v základnej časti. Uvidíme trénerskú lavičku Popradu. Možno to bolo aj prekvapenie, meno Františka Štolca. Sám povedal, že nečakal, že sa dostane k tejto pozícii po odchode Romana Stantiena. Na druhej strane áno, tie reči boli, že práve Štolc bol človekom, ktorý riadil ten popradský tým tak či tak vo veľkej miere. A vyslovene tam bol aj cieľ vedenia, aby to bol Popračan, ktorý bude viesť Kamzíkov, ktorý si musel dať pozor na prvú väčšiu príležitosť vo Švrda. Bol pozorný po zakončení Handlovského. No, určite prvé také zaváhanie popradskej obrany, pretože toto by sa im nemalo samozrejme stávať takýmto spôsobom po takejto peknej zadovke. Vidíme, že to je príliš veľa miesta pre takého hráča, ako je Handlovský. On dobre opäť Franka vo Švrda, ale Mlinarovič tam dokorčoval trošku neskôr. Hovoríme o tom prehusťovaní priestoru. Tomuto presne by sa malo predchádzať, aby hlavne pravák z ľavej strany a taký vychýrený strelec ako Handlovský mal toľko priestoru na zakončenie. A Popračania si musia dať pozor na vhadzovaní, keďže po zakázanom uvoľnení pokazili buly. A týmto bol zase známy Erwin, keď teraz samozrejme sa pozeráme na možno produkt tých nových zmien a motivácií, ktoré postretávajú tým sportlivé týmy túto sezónu, a to je nasadzovanie a odmenovanie klubov za to, že nasadzujú svojich mladých hráčov. A tu odohral takmer 9 minút v prvom kole. Uvidíme, akú porciu dostane dnes, ale Bruno Mraz ešte sa dostal do zakončenia pred Vošvrdom. Fatu. Petra Špuk nespracoval, ale Bruno Mraz mu prišiel na pomoc. Hostia Fabian. Zvolenčania stále pripuku. To bola ťažká pozícia pre Fatula na strelu z prvej. Ale podarilo sa mu poslať puk aspoň do rohu. Thompson. Thompson už za bránkou. Ale nenatlačil sa smerom k Vošvrdovi. Bruno Mraz. Taká kombinácia s Zvolenčanou. Fatul opäť s príležitosťou na zakončenie. A aj samo Petra Štepávali ho strelu. Opäť Fatul. Jeho tretí či štvrtý pokus. No, veľmi nepresný. Už teraz sa dostávajú Popračania z vlastného obraného pásma.
Hansen. V príprave sa ukazoval veľmi dobre. Zvolenčania majú, ako sme spomínali, 8 legionárov a spravodlivo podelení 4 Kanaďania a 4 Američania. Svitana v spolupráci so Štrauchom sa síce dostali do útočného pásma, ale už sú bez puku. Má vo svojej moci Špírko. Má fantastickú minulú sezónu, ale zranenie v reprezentačnom drese ho zastavilo. Ale už v príprave bol najproduktívnejším hráčom zvolená. Rotter. Dobrá práca s Volenčanom, ale teraz Popračania boli v prečíslení pred vlastným brankárom a dokonca Zagrapan mohol podniknúť protiútok, ale veľmi rýchla strata skúseného hostujúceho útočníka. Zatiaľ jednoznačne aktívnejší domáci hokejisti. Opäť krásna kombinácia, strela z ideálneho priestoru, bol to bonus medzi kruhmi. Bol úplne osamotený, ďalší pokus smerom na Vošvrbu, tak ten sa nemôže sťažovať. Na to, že by nemal dostatok práce a Popračanie aj za cenu toho, že Ťavoda posiela puk na vlastnú striedačku. No, magovať sa už nie je, tomu sa už nemôže nič stať, ale teraz to snáď bolo bez zranenia. Toto je tá posledná strela z volenského tímu, ale McPherson predtým odviedol fantastickú prácu, kedy najprv vybojoval puk v strednom pásme, respektíve otočil tú hru. Namiesto popradského útoku nastal zvolenský protiútok a potom krásnou prihrávkou našiel svojho spoluhráča medzi kruhmi. Je to McPhersonov len druhý zápas tejto sezóny, keďže celú prípravu bol zranený a prvý zápas nastúpil v Miškolci. Ako Trotter. Tak čo nám ukážu Popračania? Zatiaľ stále čakáme na ich ofenzívne predstavenie a Tomek zatiaľ nemal prácu. Rozdiel od Vošvrdu. Ale zase veľmi dobre vieme, že brankári sú radi, keď sú v tempe, keď na nich mierí veľa striel. Čo teraz? Marko Halama. To bola nebezpečná strela, ktorá bola tečovaná. Vošvrda opäť veľmi dobre zasiahol pravým betónom. To bol fantastický dôležitý zákrok, áno, práve kvôli tomu teču. Ale budú hrať domáci presilovú hru. Alebo? Tak nie, napokon to bude útočný faul. Sledujme ešte raz. Švih Marka Halamu, ktorý bol tečovaný. Fantastická reakcia Vošvrdu. Takže Lukáš Handlovský za seknutie na trestnej lavici. Výhoda presilovej hry pre Popračanov, ktorí sa, môžeme to tak povedať, zadarmo dostávajú do útočného pásma, v ktorom veľa nepobudli zatiaľ v úvodnej 5 minútovke zápasu. A toto je ideálna príležitosť na to, aby trošku zmrznutého Tomeka prekvapili. Akáč. Kozak. Nie, Svitana. Takáč. Takáčov pokus, veľmi dobre Paukovček clonil pred Tomekom. Dobre to myslel Svitana, ale už sa nedostal ku Kozákovi, takže Zvolenčania môžu prestriedať. Takáč. Na opačnej strane má Svitano, už dostáva. Kuk, najproduktívnejší hráč Popradu v minulej sezóne, Svitana, posúva ho na Kozáka, Kozák si ho zamiešal, ešte dorážka, snaha o dorážku Pavkovčeka, pochválime zvolenskú defenzívu, ktorá nepustila centra hostujúceho týmu do zakončenia, Vošvrda s ďalším zákrokom, ale z kategórie ľahký. Každopádne minúta presilovej hry, Popradu je za nami. Leclerc, francúzsky útočník, si nabral na seba viac, než by zvládol. Bude mať šancu na reparát. Opäť Leclerc, ale nespracoval puk pri Mantinelli. A teraz hrá proti jednému. Príležitosť pre Zvolenčanov. Preissinger tam bol s McPhersonom. No, tak offsideová pozícia v takejto situácii. Boris, to je aj odvaha čiarového rozhodcu. A hlavne si myslím, že je to...
to chýba zmiešať s pukom pred modrou čiarou, keď viem, že mi nabieha útočník, začal veľmi dobre sa ukazujúci útočník McPherson. Bolo to tesné. Veľmi, veľmi tesný offside, ak teda bol, ale to zamiešanie puku, ktoré pravdepodobne pominulo aj čiarového rozhodcu, tam jednoznačne bolo. Vtedy treba zobrať len puk do pásma a potom s ním začať špekulovať. McPhersonov backhand mal veľkú razanciu, napriek tomu narobil problémy vo švrdovi Jarvink. Ešte necelá pol minútka pred Popradčanov Leclerc. Štrauch. Leclerc. Jarvink. Po Mlinarovič puk, ale mieril na Štraucha. Mlinarovič. Leclerc, to už sú záverečné sekundy po popradskej presilovej hry. Erwin s možnosťou na strelu. Erwin ešte posúva puk. Už zvolenčania prijatie na lade a s dobrou príležitosťou opäť prečistiť popradskú defenzívu. Handlovský má tam McPherson na Handlovský. Zobral to na seba, ešte strela z druhej vlny. No. Zvolenčania to teraz zvládli o čosi lepšie. Prečíslenie, ale stále čakáme na gól vo zvolenie. To bolo prísne zakázané uvoľnenie, ale Handlovský potom ako naskočil na ľad, naozaj mal tú príležitosť. Hlavne túto bolo veľmi dlhé váhanie popradského hráča. Handlovský mal Persona, jeho videl, ale... Bol to Konis, ktorý sa dostal do veľmi dobrej príležitosti. Tak výborná práca popradského obráncu, ale len na zvolenské hokejky. Urich sa však dostáva k puku, teraz môžu prečistiť hostia, domácu defenzívu a Tomek zasahuje v zakončení Bialončíka. Pozeráme sa na zakončenie Bialončíka, veľmi dobre. Medzi nohami Launyho skryl svoju strelu, ale Tomek nepripustil žiadnu dorážku. Potom bolo niekoľko iných dorážok pred zvolenským bránkoviskom, ale takto má byť Boris. Aby tam bol nejaký súboj, nejaký náboj, ale pozor, Peter Kundrík je vylúčený, ale je to obojstrané na trestnej lavici aj domáci obranca Corin zo Spojených štátov amerických, takže ideme pokračovať vo formáte 4 proti 4. Vyplynulo to práve z toho, čo si hovoril. Ten dôraz samozrejme obrancov tam je preto bránou. Smitana čakal do poslednej chvíle, tak ako sme u ňom zvyknutí. Fabianova drzá kľúčka, snaha otočiť sa okolo dvojice zvolenských hráčov. Zvolenčania tentokrát s jednoduchším postupom cez vlastnú modrú čiaru. Len vo švrdovi jeho vyhodený puk však trafil zrejme Lukáša Kozáka. Aj preto Zvolenčania s pukom na svojej hokejka. Dobrá príležitosť, ale... Veľmi dobre sa stiahla popradská dvojica. Domácim Marko Halama. Prihrávka napokon našla spoluhráča Thompson. Thompson, Marko Halama, obrovská príležitosť zvolená. 1-0. Z
Zvolenský rodák Marko Halama otvára skóre zápasu, stále len 23-ročný hokejista. A veľmi pekná akcia pri výmene puku medzi Ivanom Švárnym a myslím, že tam Thompson. V obrane bol Thompson a ten ako náhle dal hlavu hore, videl, že je tam síce aj strela, ale je tam hlavne Halama, ktorý sa veľmi pekne pohybom otváral pred Vošvrdom. Tam bolo dôležité, že Halama nezostal stáť, nezostal staticky a ako náhle zacítil, že pred ním nie je popradský hráč, ktorý by ho mohol limitovať, tak sa rozbehol smerom k Vošvrdovi. Veľmi pekná spolupráca týchto dvoch hráčov. Myslím si, že toto je presne to, o čom Andrej Podkonický hovoril. Ísť do brankára, otvárať sa pohybom, si pýtať tú prihrávku. Ako náhle by Halama zostal statický, tak by mal len takú istú možnosť ako obranca od modrej. Tedy by to bolo čisto len na obrancovi, či využije tú svoju strelu, alebo prihrá. Takýmto spôsobom to bolo krásne zakončené. Marko Halama má na svojom konte aj 8 štartov kontinentálnej hokejovej lige. Bere sa bratislavského Slovana, získal tam jednu asistenciu v minulom roku. Dres sa zvolená 4 góly v 20 zápasoch, tak v tomto prípade už v druhom stretnutí si otvára účet v tejto sezóne. Ale musíme povedať, Boris, že zaslúžený gól pre domácich hokejistov, ktorí sú oveľa, oveľa aktívnejší. Sú aktivnejší hlavne pred superovou bránou, odoberajú puky už v strednom pásme, to znamená, že Poprad naozaj okrem tej presilovej hry nemal žiadnu strelu na Tomeka, ale mal tak potom vyplývala len z nejakých chyby, ktorých nie je veľa. Ale teraz samozrejme útočný faul nie je niečo, čo Zvolen chce vidieť. Príliš sa zahrával Erving s ohňom, mladý fínsky obránca, ale napokon to zvládol dobre. Pozrieme sa ešte raz na jeho súboj so Špírkom. Bola tam hokejka, samozrejme, medzi nohami nízkeho obrancu. V tomto prípade jednoznačný a jasný a správny verdikt rozhodcov. A zaujímavá presilová hra, samozrejme, 4 proti 3, ale Erving je známy tým, že je veľmi dobre korčujúci hráč. Už minulú sezónu to potvrdzoval, ktorý dokázal zobrať puk takýmto spôsobom spoza vlastnej brány a priviesť ho až do súperového pásma. Stále viac a viac hovoríme o tom, že to korčovanie v tom hokeji je dôležité a si Erving tým minimálne vypýtal faul a veľmi, veľmi zaujímavú presilovú hru. Dôležité je aj Bully a to Malkovčev nezvládol na popradskej strane. Takže až od Vošvrdu musí začať ďalšia popradská akcia. Okrem Malkovčeka na ľade nemôže chýbať Cvitana. Tam je Lukáš Kozák, atakáč, ktorý je pri puku už v útočnom pásme. Prechádza cez Romana. Ale táto prihrávka nenašla nikoho, ale obrovská chyba s Volenčanou. Jasný puk na hokejke, ktorý nedostali za modrú čiaru. Svitana, Kozák, Svitana. Zatiaľ váhajú hráči so strelou. Kozák. Malkovčev. Svitana. Bočná sieť z Volenskej bránky, ktorá je posunutá. Máme Drgoň, môžem povedať, že veľmi umne do nej sotil Takáča. Hra je prerušená, z Volenčania to určite mali dosť. Toto bol Tomekov zákrok a na jeho šťastie a na šťastie domácich puk nemieril. Presne. Treba povedať, že tieto presilové hry síce o jedného hráča, ale 4 proti 3 sa netrenujú často. Často sa stretávame s trénovaním presiloviek 5 proti 4, možno 5 proti 3. A v tomto prípade tá rotácia zvolenských hráčov nasvedčovala tomu, že je jedno, o koľkých hráčov menej hráme, chceme byť pohybliví. A tu krásne si to zvolenskí hráči vyrotovali, krásne boli aktívni. Napriek tomu, že Popračania veľmi pekne si ten puk posúvali. A Korin a Kundrík na ľadovej ploche. To znamená, že presilová hra pokračuje, ale štandardnejším spôsobom, presne to, o čom som hovoril. Tu už to bude také, naozaj už naučenejšie. Na druhej strane Poprad má dostatočné množstvo kreatívnych útočníkov, aby vedeli zvládať ani nacvičené situácie. Štrauch. Technicky vyspelý hráč, ale v tomto prípade nedostal puk cez modrú čiaru. Darí sa to Leclercovi. Pri ňom Lowney. Pračania majú puk vo svojej moci, ešte necelá pol minútka pre Podtatrancov. Erving posiela puk na Leclerca. Štrauch. Štrauch príliš nemal komu prihrať. Toto z
Zvolenčania zvládli veľmi dobré kombinácia. Štrauch, Erving, nebola dobrá. Opäť veľmi rýchly prístup z volenskej obrany. Veľmi dobre zahraté. Matej Paločko. Proti Lounimu už domáci hokejisti piati na ľadovej ploche. Aj s pukom. Ďaleko od Tomekovej bránky, takže zvládli ďalšie oslabenie. Marka Halamu vedú nad Popradom 1-0, necelých 9 minút pred koncom prvej tretiny. Trotter. Ale Trotter. Umerne drzo. Manevroval s pukom proti väčšine. Teraz si myslím, že ten pisk hlavného rozhodcu prišiel prískoro, pretože Zvolenčania boli stále v držaní puku. Uvedomuje si to aj tento muž. A sekanie bolo na popradskej strane, to znamená, že Zvolen je ten, ktorý mal dostať výhodu. Myslím si, že teraz sa hlavný rozhodca trošku upískol. Tu budeme vidieť to sekanie. Teraz. Toto je presne ono, ale pri takýchto momentoch sa samozrejme ešte neprerušuje hra. Je dosť možné, že hlavný rozhodca si myslel, že popradský hráč korčulujúci pukom ho aj preberie, ale nestalo sa to. Volenčania prehrali v úvodnom kole aj vinou neúspešných presilových hier. Tak čo? Tým Andreja Podkonického zmení v dnešnom zápase. Sledujme. Početnú výhodu Drgon nestihol puk pred modrou čiarou. Je tam spolu s Lounim. Dvaja obrancovia. Špirko. Nemôže chýbať na ľade. Spolu s ním je tam Američan Hansen. A je pri puku. Rohúko získa, ale výborne tam pracuje aj Erving, ale traja Zvolenčania mu odobrali puk. Preisinger. Lowny. Špírko. Vymenia si miesto z Lowny. Lowny už v pozícii, ktoré mohol ohroziť vo švrdu, ale výborne zapracoval Erving, ktorý položil svoje telo pred zvolenského hráča, tak aby sa puk nedostal smerom k popradskému brankárovi. No a ak ste si všimli prechod zvolenského tímu cez stredné pásmo, tak je veľmi podobný ako prechod slovenského národného tímu cez stredné pásmo pri svojej presilovke pri majstrovstvách sveta, to znamená to prenechanie puku. Práve to teraz popračenie zamedzili veľmi rýchlym prístupom. A Carson. Rotter. Thompson. Morská légia na ľade. Korin na modrej čiare položil si takmer popradského hráča. Vanko Halama a jeho druhý gól v zápase. Jediný Slovák na ľade v drese domáceho HKM Zvolen Marko Halama dnes už dvojgólový v prvej tretine. A jedna vec je tá fantastická strela, samozrejme, ktorú Halama vyslal na vošvrdu priamo do ľavého vinkla, ak sa na to pozeráme z vošvrdovej strany. Druhá vec je, že práve z tohto dôvodu sú ľaváci na pravej strane pre presilovke, ale pozrite sa na tú skvelú prácu pred bránou. To bol kľúčom k tomu, prečo vošvrd a takýto puk. Inak veľmi ľahko chytateľný pre brankára, pustil za svoj chrbát. Možno by som nemal povedať veľmi ľahko, ja by som ho nechytil, ale vošvrd samozrejme, ak by nemal zakrytý výhľad, tak naozaj takéto puky by chytal. Toto je tá čierna práca, o ktorej často hovoríme, a to bol dôvod, prečo tento puk skončil v sieti. Samozrejme aj vďaka Halamovej fantastickej strele. Otázka je, Boris, či Marko dostal príležitosť zásluhou toho gólu, ktorý strelil už v dnešnom zápase, alebo sa s ním dopredu počítalo v predsilovkovej formácii. Každopádne zatiaľ výborný zápas mladého zvolenského hokejistu. Zvolen Popradu. Ja by sa veľmi pohyblivý na tom mladé, svojím pohybom si pýtam množstvo pukov, ktoré potom dostáva. To je jeho zásluha. To strela bola naozaj veľmi pekná. No, hneď sa nám predstavil aj ďalší mladík v zvolenskom drese. Oliver Fatu, ešte len 17-ročný hokejista. A keď už sme pri tomto mladíčkom obrancovi, tak aj on mal veľmi pekné strede, ak si spomínaš, zo pár striel za sebou. Je opäť to, že počúvam trénera, počúvam, čo mi hovorí, lebo viem, ak budem robiť tie veci, ktoré mi hovorí, tak budem hrávať. Ešte raz tá veľmi pekná kombinácia. Lavák na pravej strane z pozície útoku, aby tá čepel smerovala do stredu ihriska, mala lepší uhol na bránu. A
Handlovský, Hrunomraz, pri ňom Paukovček, je tam aj Ťavoda. A Zvolenčania zatiaľ úspešnejší v súboji pri mantinely. Strela od modrej čiary zblokovaná Bialončíkom. Kelemen. Na modrej má Fatula, Fatulov ďalší strelecký pokus. Opračania opäť veľmi dobre zlomili pred vlastným brankárom, ale Pavkoček na opačnej strane Svitnara. Také nahodenie smerom na Tumeka, Fatul proti dvom popradským hráčom. A Švárny, skúsený obranca, pokojí situáciu s tukom za vlastnou bránkou. Drgoň. McPherson, Trotter. Hneď dvaja Zvolenčania. Takmer v bránkovisku popradského týmu. To je samozrejme typický príznak zámorskej hry. Áno, je to niečo, čo sa Andrej Podkonský sťažoval, že jeho tým Liškovci, v ktorom prehral, nerobil. Bezpečná situácia. V Tomekovom bránkovisku teraz ani nevie brankár domáceho týmu, ako zabránil inkasovanému gólu. Na opačnej strane Trotter. Snaží sa nájsť spoluhráča v druhej vlne, ale dobrá práca Popračanov, ktorí posielajú puk mimo hraciu plochu, ale to bola zaujímavá situácia v bránkovisku domáceho týmu. Minút 10 sekúnd pred koncom prvej tretiny. HKM Zvolen, HK Poprad 2-0. Zásluhou dvoch zásahov Marka Halamu. Keď sa pozerám na tento gól, tak ale Tomek na druhej strane, zvolenský brankár, zachránil gól vo svojej sieti veľmi dobrou orientáciou. Potom ako puk preskočil celú bránu, sa zorientoval zo všetkých hráčov najrýchlejšie, vlastne druhý najrýchlejšie, pretože prvý sa zorientoval popradský útočník, ktorý strieľal na zvolenskú bránu. Zachránil jednoznačný gól. Nezachytil prihrávku. Hansen musí sa vrátiť, Špírko nemôže hrať. Hovorí. Zvolenčania, trošku riskantná prihrávka spoza bránky. No, napokon vyletela pravica rozhodcu nad hlavu. Opäť presilová hra pre Zvolen. A Špírko si tam ešte čo to vysvetľuje s Mlynárovičom. Myslím, že hlavný rozhodca vyrovná sily, ale bude sa hrať 4 proti 4, prípadne 5 proti 5, pretože to neboli vzájomné vylúčenia. Ja si naozaj myslím, že tá prihrávka Billyho Korina bola fantastická. Tá pokentová prihrávka, ktorú sme to možno zvidieť. Andrej Sekera na majstrovstvá sveta sa prezentoval takýmto spôsobom. A teraz to, čo počujeme, sú diváci nespokojní z toho práve s tým vyrovnaním stavu. Keďže slovenského hráča si myslím, že posiela na presnú hlavicu za oplácanie. Alebo za stimulovanie? Možno priznám sa, že rozhodcovia, že raz to trošku prifarbil ten pád, respektíve zákrok. Pozrieme sa na to ešte raz. No. Priznám sa, že nevidel som zdvihnutú ruku hneď po tomto páde. Športové správanie. Máš pravdu. Možno preto tá pravica, ktorá neskoro vyletela jedného z dvojice rozhodcov, signalizovala, že
líder slovenského týmu, prvý filmoval pád, takže 4 proti 4, to už sme dnes videli. Takže možno prísnejšie nastavený meter od začiatku sezóny na takéto dofilmovávania. Aj keď musím povedať, že v tomto prípade často sa stane, že ten hráč jednoducho stratí balans popri tom korčulovaní a videli sme, že Rasko prekladal tú nohu. Ale ak by to bol pravidelný jav, trestanie simulovania, tak s ním absolútne žiadny problém. Myslím si, že to sa z hokeja treba. To z hokeja treba sa dať preč. Erving. Cez Looneyho. Oboja skončili na lade. Zagrapan prišiel na pomoc svojmu obrancovi, ale už obdaja musia ísť späť. Traja proti dvom. Avšak vyhrávka Bruna Mráza na Švárneho nebola presná. Korin. Handlovský. Bruno Mraz sebou má Miloša Romana, ale volil strelu. Rukozák pečoval až na ochranu sieť. Kozák veľmi dobre vložil hokejku do tejto strely. To je niečo, čo obranca musí robiť. Veľmi pekne si nabehol Bruna Mraza už od modrej čiary. Nezacúval príliš hlboko, inak by táto strela smerovala na brankára. Každá strela na brankára vie byť nebezpečná, hlavne ak sú dorážky. Videli sme množstvo gólov, ktoré padlo aj z takejto vzdialenosti, kedy brankár nič nevidel. Veľmi dobrá práca Kozáka. Ono sa to zdá ako taká maličkosť, ale nie je to často jednoduché. Fabián. Kozák si vyberá takáča, ale to je veľmi ťažká pozícia pre popradského útočníka, ktorý prichádza ku primantineli. Hneď trojica hostujúcich hráčov atakovala zvolenskú rozohrávku, aj preto McPherson poslal puk len do stredného pásma. Corin. Roman. Istou v neľahkej pozícii, ale posúva puk popri mantinelli. Už zvolenčania za modrou čiarou, pekná individuálna akcia. No ale to bol deň otvorených dverí. Popradskej defenzíve až príliš jednoducho pustili domáceho hráča do nebezpečnej príležitosti. Špírko. Špírková technika. Všetkým síl ho popračenia aspoň na pár sekúnd zastavili. Majer. Špírko. Sná. Konštrukciu bránky prekavátiť Ulrika neúspešná. McPherson môže zakončiť. Zborný Vošvrda a opäť puk na popradskej striedačke. To už je snáď tretíkrát v prvej tretine. Ale presne toto zdobí Zvolen v tejto tretine. Takéto odoberanie puku už v strednom pásme a naopak Poprad sa mi zdá, že príliš súva. Pozrite sa na tú fantastickú prácu McPhersona, ktorý sa mi veľmi páči v tejto tretine. Takýmto spôsobom odobral už 2-3 puky. V tomto prípade aj sám zakončil. Útočníci vždycky aj musia robiť, a obrancovia veľmi radi vidia, pretože sa im uľahčí práca, samozrejme. Spešné boli domáci. Švárny. Fatul. Určite najviac streleckých pokusov v prvej tretine má na konte tento zvolenský mladík. Ktorý si musí dať pozor na Svitanu. Ale veľmi dobrá práca s Volenčanou. Hneď štyria sa poctivo vrátili a veľmi jednoducho odbrojili Popradčanov a môžu sami vyraziť do protiútoku. 70 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Hansen, rýchla prihrávka. Popradská strela vo Švrda s nádherným zákrokom lapačkou. Fantastický zákrok vo Švrdu po dielovke Ivana Švárneho, ktorý podporil tento útok. Sám ho začal potom, ako Fatulovi pomohol v defenzíve. Tu máme možnosť vidieť tú prvú krížnu prihrávku. Táto prihrávka bola taktiež nádherná, ale fantastický zákrok vo Švrdu. Ale Zvolenčania oveľa nebezpečnejší v ofenzíve ako Poprad. Aj vďaka takejto podpore obrancov. A napriek tomu, že vo Švrda inkasoval 2 góly, v prvej tretine ďalším zabránil Fabián. Ťažká pozícia pre Takáča. Hodený puk Marka Halamu. Helemer bojuje proti Fabiánovi.
za Grafana. Akáč. Akáč cez Lounyho. Ale šikovný zámorský obránca mu berie puk. Necelých 40 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Kelemen. Výborne si na neho počkal Fabián. Ešte strela Korina, ale tam bolo hneď kvarteto hráčov. Pred Vošvrdom, ku ktorému sa puk nedostal. Ulrich tvrdo atakuje. Pri Mantinelli robustný, skúsený český obránca. Zvládol to dobre. Opäť pri puku Ulrich. Kramár. Zadovka. Ale sa opakujeme v prvej tretine. Je útoky domácich sú oveľa nebezpečnejšie ako v prípade hostí. Takže je za nami úvodná 20 minútovka. Zvolen Poprad, súboj dvoch tímov, ktoré neúspeli v prvom kole. Zatiaľ pre domáci tím, ktorý vyhráva 2-0. Súboj medzi Zvolenom a Popradom zatiaľ jednoznačnou záležitosťou pre domácich, ktorí vedú po úvodnej 20 minútovke 2-0 zásluhou Marka Halamu, ktorý skóroval dvakrát 26-7. To je pomer striel 14-4. To sú pokusy, ktoré mierili na bránu. Jednoznačne tieto štatistiky dokazujú, kto bol kráľom na ľade. V úvodnej tretine úspešnosť brankárov. Brankár Popradu Vošvrda pod 86%, ale musíme povedať, že ďalším viacerým dobrým príležitostiam domácich zabránil. Určite on nie je tým mužom, ktorý je zatiaľ zodpovedný za aktuálny stav a František Štolc určite neprežíva ľahký vstup do sezóny. Je to mladý, stále len 39-ročný tréner a nemá to jednoduché. Je to vlastne taká jeho prvá veľká výzva v úlohe hlavného trénera. Jednoznačne áno, a tieto začiatky bývajú ťažké. Samozrejme, tam je dôležité, či dostane tú dôveru aj naďalej, či je management klubu, či má to takú dôveru v tohto mladého trénera, že ho tam podrží aj napriek nepriaznivému vstupu do sezóny. Samozrejme, je to len druhý zápas, dva tretie na druhého zápasu, takže nerobme skoré závery. Napriek tej nevydarenej príprave, samozrejme. Štrauch. Lowney. Svitana. Takový ho Špírko. Stále súboj dvoch veľmi kreatívnych hráčov. Pavkovček v zaujímavej pozícii. Bočná sieťka. Konekovej bránky, no. Popračania s očosi aktívnejším vstupom než v prvej tretine. Výborná práca Štraucha, ale napokon sa nedostal cez Lounyho, ktorý zatiaľ pôsobí veľmi pohyblivo. Hlavne zvolenská obrana teraz úplne zaspala a nezareagovala na tú výmenu miest Pavkovčeka a Svitanu. Boris. Primerne dvojica popradských hráčov. Napriek tomu zvolenčania obstávajú pri puku. McPherson. Snažil sa šikovne prepasírovať puk na Trotera. Ešte Trotter. Nerašiel Bonisa, ale McPherson. Redu rýchlom zasahuje Zvolenčeka v dobrej streleckej pozícii, ešte si ju vylepšuje Korin, krásna prihrávka, nie je to gól. Už mohlo byť zakončenie do opustenej popradskej bránky, ale Trotter nezvládol ten záverečný okamih. Korin, autor veľmi pekné prihrávky a opäť Korin na McPhersona. Trotter, ďalšie dobrej pozícii v tomto striedaní, príliš to prekombinoval. Kanadský útočník. Takáč. Ale doplný, nemal šancu. Popradský útočník proti presile Handlovský. Handlovský cez Leclerca. Majer. Majerov veľmi nepresný pokus, ale odrazený púk našiel spohráča. Ešte príležitosť pre Majera. Napokon nie. Nespracoval ťažkú prihrávku. McPherson za bránou. Tvrdo atakovaný Čavodom. Handlovského strela z prvej. Veľmi pekná akcia domácich a Vošvrda poďakoval Lervingovi za to, že zblokoval strelu Handlovského, ktorý je opäť pri puku. Ale nevydarená prihrávka, príležitosť pre Leclerca. Francúzsky útočník veľmi dobre vstúpil do svojej prvej sezóny našej najvyššej súťaži. Okamžite strelil gól majstrovi z Banskej Bystrice. A zatiaľ dnes
sa mu až tak nedarí. Tá akcia Vialončíka ešte upračania v aktivite. No, Fatu v obrannom zákroku, trošku to zaváňalo držaním. Aktivita hostí pokračuje. Pred bránkou hneď dvojica hráčov a Zvolenčania to zvládli. Petraš. Ďaleko sa nedostal, ale poslal puk z obraného pásma. To bolo pre domácich to najpodstatnejšie. Ďalšie vylúčenie. Signalizujú rozhodcovia. Zahákovanie. Práve pri tom vstupe do pásma. To prehnal trošku so svojou aktivitou. Pozrieme sa ešte raz na tú situáciu. Čaká sa na koho zo Zvolenčanov a napokon na trestnú lavicu ide Fatu. Čo čuduje mladý domáci hokejista. Každopádne Oprak bude hrať presilovú hru 5 proti 4. Svitaná, ale nemôže zakončiť. Potom ako Palkoček vyhral Bolívola, okamžite hra prerušená. Každopádne pri pohľade na Olivera Fatula často mi prebehne hlavou, ak chcete vidieť to, čo tréner tlačí svojmu týmu, často sa stačí pozrieť na mladých hráčov, ktorí sa snažia robiť presne to, čo ten tréner im nakáže, aby sa udržali v tom kádri. Strieľanie ako Oliver Fatul predtým bol prvé, predtým bolo presne. Čo Andrej Podkonický veľakrát spomenul po poslednom zápase v Tiškovci. Oliver Fatul mal, myslím, že 4 alebo 5 pokusov v prvej tretine. Strelecký. Pred malou chvíľou sme videli pokus aj Lukáša Kozáka, ale trafil hneď prvého hráča, ktorý stal pred ním. Veľmi pekná individuálna akcia a ešte sa ju snažil vyšperkovať. Takáč prihrávkou, opäť Takáč súboji so Švárnym. Pavkovček. Štrojica Popračanov za Zvolenskou bránou. Takáč. Na modrej si pýta Kozák, je tam aj Svitana. Takáč si ho vymenia so Zagrapanom a Pavkovčekom a viazne kombinácia Popračanov, ale udržali puk v útočnom pásme. Čo vymyslí Takáč? Opäť nepresnosť v kombinácii hostí. Svitana. Pavkovček. Zagrapan čaká pri pravej žrbke Tomeka. No, zatiaľ sa teda Popračanom vôbec nedarí, napriek tomu, že držia útočné pásmo. Jedna zlá prihrávka strieda horšiu, čo vymyslí Špírko v spolupráci s obranou. Nedostal puk za modrú čiaru a Svita na to rieši jednoducho strelou od modrej čiary, ktorú však zastavil Švárny. Ešte Mlinárovič. Záverečných 30 sekúnd presilovej hry hosti. Avizovaná strela Mlinároviča, s ktorou Tomek nemal problémy. Svitana. Mlinárovič opäť páli z prvej a toto bolo veľa náročnejší zákrok pre zvolenského bránkára. Zrejme sa puk dotkol aj masky alebo ochranného krytu. Hra je prerušená. Ale keď sa pozrieme na časomieru, svieti na 16 sekúnd do konca tejto preslovej hry Popradu a zvolenská štvorica bola na lade celý čas. Štáto strela, ktorú Tomek obetal, samozrejme dostal síce do ramena, snažil sa uchytiť do lapačky, ale až táto strela končiaca na ochrannej sieti zastavila minútu, takmer minútu 44 sekúnd trvajúci tlak Popradu. Bolo to vidieť už na zvolenských hráčoch, ktorí mali možnosť ísť po puku, ale jednoducho už nevládali a snažili sa držať ten obranný štvorec pred bránou. Z toho spomaleného záderu sme videli, že Mlinárovič mieril veľmi dobre. Ale stále Poprad čaká v dnešnom zápase na gólový zásah. Zvolenčania už 5, Korin. Dovolil si aj paradičku pri vlastnej oslabovke.
Opäť Zvolenčan nahodený puk, veľmi pekne na Trotera. Ešte kombinácia, strela Kelemena. Messinger. Korin. Teraz za kľúčka na modrej, ale tam môže mrzeť. Zvolenského obrancu, traja popračania. Proti útoku ešte. Príležitosť na dorážku, kde je puk, má ho Tome pod svojimi chráničmi, ale toto bola veľká príležitosť z hosti. Vidíme zvolenskú lavičku. Zvolenčania boli v útočnom pásme, ale pozrite sa na drzú kľúčku amerického obrancu Korina, po ktorej sa poriadne zapotil Tomek. A hlavne po ktorej sa mu venovalo Korinovi, myslím, celý trenerský štáb Zvolena. Je jasné, že takéto chyby na útočnej modrej si nemôže dovoliť. Hovoril som o peknej finte, ktorá síce už neprišla v oslabovke, ale piati proti piaťom a piati. Áno, toho je Korin schopný, ale takýchto chýb sa on musí vyvarovať na to, aby hral. Onis ale už bol v útočnom pásme o čosi skôr ako puk. McPherson chvíľu váhal s prihrávkou a prišla neskoro. Ale ako sme spomínali, Korina 2 góly, 3 asistencie v príprave. To je jednoznačný signál, aký typ obrancu prišiel do Zvolena. A spomíname si na množstvo iných ofenzívnych obrancov, ktorí robili tiež podobné chyby. To je to obrovské sebavedomie, ktoré majú hráči. Áno, musia si na to dávať pozor samozrejme, aby sa nedostali do role, že budú hrať len pre slové hry. Ale nemusíme ísť tak ďaleko, aj v tomto zápase sa prezentoval niekto tými fantastickými prihrávkami. Je to naozaj hrať s vysokým hokejom. Drgoň. Bonis. Z ťažkej pozícii výborne dostúpil Mlynár. Leclerc už s pozíciou, pri ktorej môže ohroziť Tomeka, a tú príležitosť zrejme bude mať počas nasledujúcich sekúnd, ak dostane príležitosť v presilovej hre. Na trestnej lavici je Bonis. Leclerc to spravil veľmi dobre od mantinelu. Tým, že mu išli nohy, sa natlačil do stredu takýmto spôsobom a vidíme, že Bonis nestíhal. Adam Drgon bol ďalší hráč, ktorý už bol zasunutý trošku hlbšie. Bonis cítil tú potrebu zastaviť Leclerca ešte predtým, ako sa dostane príliš do dobrej streleckej pozície. Leclerc to stále spravil veľmi, veľmi dobre. Nezostal staticky stáť, nezačal sa obzerať, ale použil nohy a natlačil sa do toho priestoru, kde už začína byť nebezpečenstvom pre súperového brankára. No a Leclerc dostáva príležitosť v presilovej hre. Zatiaľ v úlohe falošného obrancu na modrej čiare, kde bude spolu s Ervingom. Spolu s nimi sú tam aj Mlynarovič, Štrauch a norský útočník Jürgen Kalterud. Štrauch. Štrauchovo zakončenie, ešte kombinácia. Leclerc mohol streliť druhý gól. Tip Sportlige. Ale nezorientoval sa rýchlo. Nebola to úplne ľahká situácia pre Leclerca. Každopádne veľmi pekná kombinácia. Myslím, že to bol Mlynarovič, ktorý mu ponúkol veľmi peknú prihrávku. A fantastická pomoc sama Petráša svojim obrancom. Leclercovi za bránkou. Potlačí tam do brány. Mlynarovič teraz neváhal po Leclercovej prihrávke. Okamžite z prvej sa snažil ohroziť Tomeka. Zrejme Boris tu je cítiť, že popračania sa snažia v presilových hrách oveľa častejšie strieľať. Pamätáme si presilovú hru v prvej tretine 4 proti 3, kde veľmi dlho váhali so zakončením. Už pri tejto presilovke som si povedal, že Zvolen sa zahráva s ohňom, a to ako boli unavení 4 Zvolenčania v poslednej oslabovke, o čom sme hovorili, že tam boli takmer minútu 50.
Teraz opäť v priebehu 7-8 minút dali ďalšiu možnosť Popradu. To sa môže vypomstiť samozrejme na tá energia tých bráňacích hráčov Dubna. Svitana, hľadal si dobrú pozíciu. Videl Takáča, ktorý veľmi dobre pracoval pred Tomekom. Ale ten je začal pozorný a musíme povedať, že v prvej tretine nemal ani zďaleka toľko práce ako vo švrda, ale zatiaľ z neho ide veľké sebavedomie. Tu je práve veľmi dobrá pomoc sama Petráša svojemu týmu, kedy Ivo Švárny bol pomilený touto prvou strelou. Tá prihrávka sa dostala až pred bránou, tam Petráš veľmi pekne zablokoval súperovho hráča, ale potvrdzuje sa to, čo si hovoril, množstvo striel. Svitana. Hodný púk, ale Tomek mal teraz ideálny výhľad. Takže strela Samuela Takáča našla len pripraveného brankára HKM Zvolen. Ono, pri tej oslabovke je jedna vec, že tí hráči, ktorí hrajú tú oslabovku, sa unavujú, ale rovnako dôležité je aj to, že viacerí hráči nehrajú. A tým chladnú, a hlavne zo začiatku tretiny je to veľmi nepríjemné, keďže je tam tá prestávka, v ktorej vychladneš a potom sa dostaneš do zápasu, v ktorom z 8 minút 4 odsedíš na striedačke. Nie je dobré začať takto tretinu. Svitana, pekná kombinácia, Kozák. On strieľa do opustenej brány, Svitana to robil veľmi dobre. Tomek bol pred bránkoviskom, ešte Svitanová strela, Tomek Kozákom. Korin. A opäť to, čo sme už dnes hovorili. Drzosť zámorského obráncu, ktorý doviezol púk a zbiera sekundy pre Zvolenčanov. A silová hra štúcich hráčov sa pred malou chvíľou skončila a už sú hostia v problémoch. Rýchla kombinácia do masy. 3-0. Popračania boli nebezpeční v presilovej hre. Niekoľko dobrých pozícií. Lekver, ale aj Kozák mohli zakončovať do opustenej domácej bránky, ale nestalo sa. Na druhej strane okamžite potom, ako boli Zvolenčania piati na nade, prišla strata puku v defenzíve a veľmi rýchla kombinácia. Myslím, že to bol práve Kozák, ktorý stratil ten puk, ale právom sa hneval na svojho obrancu. To je jedna z tých možností, kedy áno, môžeme vidieť Kozáka, že stratil puk. Tu už ho vidíme pri tom, ako zvolenskí hráči, konkrétne Trotter na ňo dokončil ten súboj a posúval ten puk jeho spoluhráč potom pred bránu, ale tá prihrávka na Kozáka ešte zo pár snímok predtým to nebola vôbec ideálna. Bola na backhand a bola do pozície, kedy ho napádal Trotter, kedy absolútne nemal šancu sa zorientovať a dostať tú prihrávku tam, kde potrebuje. Takže toto bola taká nezodpovedná prihrávka svojmu partnerovi. Ja aj keď ten puk nahrávam, tak sa musím pozrieť najprv, či môj spoluhráč je v pozícii, aby tu s tou prihrávkou vedel niečo spraviť. V tomto prípade Kozák absolútne bol v tej pozícii, ale samozrejme na konci dňa vždycky je ten hráč, ktorý je na pokus odpovedný za to, čo s tým pukom spraví. To znamená, že vypočujú si to obaja, aj Kozák. Od svojho trénera. Ale nič to nemej na to, veľmi dobré napadanie z volenského tímu. Kanadská trojka. McPherson, Trotter, Bonis. Tí traja hráči si pripísali po bode pri treťom gole HKM Zvolen. A zásluhou, pretože to bolo také klasické, agresívne kanadsko-americké napádanie. Presne toto to vie spraviť so superovou obranou. Traja hráči veľmi dobre zdvojili Kozáka a McPherson v ideálnej pozícii medzi kruhmi. Je to taká klasika, prvý hráč berie telo, druhý hráč berie. Opäť príležitosť pre Kelemena po prihrávke Handlovského. A podobná situácia. A ako som hovoril, prvý hráč berie telo, druhý hráč berie púk a tretí hráč sa dostáva do pozície, kde môže ten púk prihrať. Fantastické napadanie. Drgujem jeho nahodenie. Petra už v prvom súboji proti Irvingovi. Opäť dobrá práca s Volenčanov v útočnom pásme. Bruno Mraz. Ďalšia snaha o prihrávku medzi kruhy, teraz však dobrá pozícia pre hosti.
Ale výborný Drgoň v defenzíve. Potlesk, zatiaľ veľká spokojnosť v hľadisku z Volenskej arény. Majer. Majer cez Fabiana. Pred bránou má Petráša. A pokon posiela strelu, výborne sloní Bruno Mraz, ktorý posúva puk. Opäť do ďalšej streleckej pozícii vo Švrda s výborným zákrokom. No ale Zvolen teraz poriadne zabral a najmä cíti také obrovské problémy, robí Popračanom dých obranom pásmu. Áno, je to pohybom a strelbou, ničím iným. Aj ten pohyb prispel k tomu gólu, bol to pohyb a dokončenie súboja. Tuto vidíme tú zle prebratú prihrávku ešte raz Kozáka, respektíve aj zlú prihrávku ako takú. A ako hovorím, prvý hráč zobral telo, druhý hráč zobral puk a posúval ho pred bránu, kde stál už veľmi dobre postavený tretí útočník. Toto je knižne spravené napádanie učebnicou. Hlavne ten pohyb a častá streľba z Volenčanov je to, čo Popradu momentálne robí najväčšie problémy. Kundrik, okamžite pri ňom Švarný. Toto bude zakázané uvoľnenie. Celých 9 minút pred koncom druhej tretiny. Zvolen Poprad 3-0. A napriek tomu, že musíme povedať, že Poprad do tejto tretiny vstúpil naozaj lepšie a bol pohyblivý a pôsobil oveľa lepším dojmom. Hral dve presilové hry, ktoré si vynútil svojim pohybom. Napriek tomu Zvolen to ustal, tá štvorica pri tých oslabeniach si naozaj zaslúži pochvalu, pretože Poprad nehral vôbec zle tie presilové hry. Hlavne Svitana mal niekoľko veľmi dobrých striel spolu s Mlynárovičom. Ustál to a hneď po tej druhej oslabovke skoro ideálny priebeh zápasu pre Zvolen momentálne. Sinder nemohol ísť za modrú čiaru, až teraz Zvolenčania. Hansen, Reisinger. Ale len k Mlynárovičovi Štrauch, Svitana. Už Mlynárovič pred Tomekom, ale nepresnosť. Hostí, príležitosť pre domácich. 4 proti 2 Hansen. Hansen to spravil veľmi dobre. Ešte kombinácia domácich, zakončenie backendom Hansena. Lebo Švrda malé šťastie. Odrazený puk v poslednej chvíli dokázal zastaviť. Ulrich, zaujímavý zápas pre popradského obráncu, ktorý robí chybu a vo Švrda s výborným zákrokom po ďalšej nebezpečnej strele a opäť z toho priestoru, v ktorom Zvolenčania dnes kráľujú. František Štolc nemôže byť spokojný najmä s týmto, ale toto odzrkadľuje ten priebeh zápasu. V tomto prípade Ulrich si myslí, že má oveľa viacej času, ako skutočne má McPherson, keď sme hovorili o tom kanadsko-americkom napádaní. Takýmto spôsobom ho odzbrojil od puku len preto, že Zvolenčania nečakajú. Vyhrávajú 3-0, ale chcú byť agresívni, chcú mať rýchly prístup k puku a k superovým hráčom a opäť a tento vypláča. A opäť kanadská útočná trojica. Teraz Trotter na konci ich akcie. Ako keby si Popračania mysleli, že majú viacej času, ako reálne majú. Keď sme spomínali, Boris, že zámorskí hráči bojujú o to, kto v prípade uzdravenia Betkera dostane možnosť na súpiske, tak dnes ich je poriadne cítiť. Určite áno, a hlavne McPherson sa mi naozaj veľmi páči. Dobre som prebehol zápasu. Práve pri puku McPherson, ale offsideová pozícia, s ktorou samozrejme nie je spokojný, ale napriek tomu, že to bol offside, posúval ten puk veľmi umne na Bonisa.
takou malou žabičkou ho dostal do pozície. Nebyť offside-u veľmi, veľmi hroziacej pre Popradskú obranu. A aj ten prístup tých kanadských a amerických hráčov, ktorých Zvolenčania, ako Andrej Podkonický mi sám hovoril, len boli zvedaví Zvolenčania, ako sa im ukážu v príprave a zatiaľ sa im podľa mňa javí veľmi dobre tento nákup. Zaváhanie Fatula, ale opäť vynikajúci návrat Zvolenčanov. Ale Poprad napriek tomu ešte dokázal zakončiť. Tomek si musel dať pozor. Ale po strate zvolenského obrancu hneď štyria domáci hokejisti s veľmi rýchlym návratom. Nahodenie tečované. Tomek si teraz poriadne vydýchol. Opäť Úrich nahádzuje puk od modrej čiary. Popradský obranca, ktorý v minulej sezóne bol práve v službách Zvolena. Strela z dotočky, takmer zakončenie do prázdnej. Veľmi dobre je vykorčuloval Matúš Paločko spoza zvolenskej bránky a Oliver Fatu zase na trestnú lavicu. Ale myslím si, že teraz Paločko ukázal presne to, čo Popradu chýbalo a čo, o čom sme hovorili, že je pozitívna stránka kanadských a amerických hráčov na zvolenskej strane. Bol tam pohyb, bolo tam prístup k hráčom, bolo tam odoberanie puku. Veľmi veľká zásluha tejto presilovej hry je hlavne na ňom a nielen preto, že on bol ten hráč, ktorý bol faulovaný, ale aj v tých predchádzajúcich sekundách toho striedania on bol ten, ktorý dokorčuloval puk, on bol ten, ktorý vybojoval puk a posúval ho na modrú čiaru Úrichovi, ktorý okamžite strieľal a opäť bol Paločko pred bránou a tienil Tomekovi. Takže veľmi pekné striedanie od tohto popradského útočníka, ktorý mimochodom mal presne takéto aj play-off minulý rok. Ja si myslím, že František Štolc toto očakáva od svojich hráčov, ktorí sa minulý rok veľmi dobre ukázali, aby pokračovali v tom nastavenom tempe. Svitaná na Takáča. Takáčovo zakončenie, ešte dorážka Popradčanov. Tomek zatiaľ stále nepriestrelný. Popradčania opäť so štyrmi útočníkmi v presilovej hre. A keď sme hovorili o tom, že Popradčania by mali pokračovať v nastavenom tempe, tak Pavkovček sa prezentoval presne takouto hrou a celkom laxný prístup v obrane. Pozri sa, ani jeden Zvolenčan sa Pavkovčeka nedotkol, napriek tomu, že tých dorážok ani nie do puku, ale do Tomeka tam bolo 3-4, ale toto je hráč, ktorý vie byť veľmi platný pre svoj tým. Práve takýmto spôsobom, nebojí sa fyzickej hry, je technicky zdatný, je to veľmi dobrý korčuliar, veľmi platný hráč. Svitana. Pred sebou mal hneď dvojicu hráčov, teraz nevie Patrik, kde je puk. A ťažia z toho domáci. Mrázovo zakončenie. A tvrdý náraz na mantinel. Švarný. Kozák. Bude puk pre Svitanu. Skončenie Popradčanov. Zagrapa. Strela Leclerca, francúzsky útočník opäť pri puku. Pavkovček. Pavkovčekovo zakončenie, dostane sa Leclerc k puku, áno. Svitana. Popradčania striedajú počas presilovej hry ešte 60 sekúnd. Pre hosti, ale nepresnosť Svitanu. Toto je príležitosť pre domácich, ako vystriedať aspoň traja Zvolenčania. To stihnú napokon aj Švarný. Takže kvarteto čerstvých hráčov na domácej strane. 35 sekúnd. Ešte pre Poprad, ktorý začína od dvošvrdu. Opäť to bol Petraš, ktorý dokončoval ten súboj ako útočník vo vlastnom obrannom pásme pri vlastnej oslabovke a nedovolil Popradu získať pásmo. Leclerc. A práca slovenských útočníkov. Leclerc. Erwin. Štrauk. Leclerc. Opäť Erwin. Tak, teraz taká kombinácia. Trošku viazla, nebolo to v ani jednom prípade na strelu z prvej, napokon prišiel pokus z Erwinga, ale bez väčších problémov ho Tomek schoval do svojej lapačky. No,
Táto preslová hra už nie je zďaleka taká vydarená pre Poprad, ako bola tá predchádzajúca, hlavne preto, že nemajú čas sa dostať vôbec do, majú priestor na to, aby už keď sa dostanú do útočného pásma, aby sa v ňom usadili. Veľmi dobrá práca z volenských útočníkov aj pre vlastné oslavovke. Špírko odvádza fantastickú prácu. Dobre vieme, že je to technicky rýchly a technicky zdatný útočník, ale tú prácu, možno ktorú si často nevšímame, je tá práca pri svojej vlastnej oslabovej hre. Zvolenčania už piati. Bialončukov pokus veľmi nepresný. Opračania zatiaľ bez zuby v koncovke. Aj keď zaujímavé slova povedal hostujúci tréner František Štolc, po príprave bol sklamaný z toho, že ešte by potreboval do týmu nejakého silového útočníka. Ako sám povedal, kreativity majú Popračania dosť vo svojom týme. Ale zatiaľ dnes to neviedlo k ani jednému gólu. Nahodený puk. Ošvrda si ho našiel v lapačke. Áno, tak keď sa bavíme o kreativite, tak takí hráči ako Takáč, ale hlavne Pavkovček, Svitana, to je hlavne hráč, na ktorého by sa v takýchto prípadoch vedeli Popračania spoľahnúť, Zagrapa, Nerving a podobne. To sú hráči, ktorí vedia niečo vymyslieť s pukom, ale v tom dnešnom zápase mi chýba viacej pohyb, aj keď tejto druhej tretine sa určite zlepšil. Stále je to málo popri veľmi dobre hrajúcom zvolenskému týmu. Svitana s veľkým prehľadom na Mlynaroviča. Mlynarovič, jeden z tých hráčov, o ktorých sa určite očakávajú body. Štrauch. Ale Štrauch. To je typická kľúčka. Veľmi šikovný popradský útočník. Jeho pokus, ktorý sa zastavil spoluhráča Mlynaroviča. A už Popradčania vo vlastnom obranom pásme, keď táto situácia posúdená ako zakázané uvoľnenie. A keď už sme pri Štrauchovi, tak on, presne Andreas Štrauch, má ten potenciál byť tým hráčom, ktorého Poprad hľadá. Je to veľmi dobre stávaný útočník, ktorý je aj veľmi dobrým korčuliarom, je technicky zdatný, má fantastickú strelu. V tomto zápase ale to Popradu nejakým spôsobom nejde a na všetkých frontoch. Na jednu sezónu si Štrauch odskočil do Nových Zámkov a v minulom ročníku 12 gólov na jeho konte v základnej časti. Teraz už opäť v popradskom drese. Bude stále v hre. Ale Špírko nemohol hrať v útočnom pásme. Ale toto je presne to, o čom hovorím. Zvolenčania už na súperovej modrej čiare. Všetci traja útočníci, akonáhle zacítili šancu vytvoriť tlak na popradského hráča, tak spravili, odobrali mu puk. Áno, bol to offside, ale vždy je to lepšie ako strela na vlastnú bránu a je to len zásluha veľmi dobre backcheckujúcich a snažiacich sa, inak sa to asi nedá povedať, zvolenských útočníkov, ktorí veľmi uľahčujú prácu svojej obrane a brankárovi Tomekovi. Musíme povedať, že zatiaľ sú veľmi vyrovnané zvolenské útočné formácie. Si uvedomíme, že tá štvrtá zložení Petráš, Mráz, Thompson je takisto viditeľná v dnešnom zápase. A to bola mimochodom formácia, ktorú Andrej Podkoňský pochválil aj po prehratom zápase. Špírko kúzli s pukom a odmenou je pre neho faul hostujúcich hráčov a ponúknutá presilová hra, v ktorej Rasťo určite chýbať nebude. Rasťo má zatiaľ fantastický zápas, neviem si pomôcť. Je pri akciách, kedy odoberá puk súperovým hráčom, je pri svojej vlastnej oslabovke a v neposlednom rade toto je Rasťo Špírko, tak ako ho všetci poznáme a ako nám je najznámejší. Svojimi rýchlymi nohami a šikovnými rukami sa vie takýmto fantastickým spôsobom uvoľniť. V tomto prípade minimálne teda získať presilovú hru, ale je to naozaj platný hráč vo všetkých oblastiach. Napokon teda v početnej výhode prežitosť nedostane. Je tam opäť Zámorská Légia s Markom Halamom. Zloženie, ktoré už bolo v dnešnom zápase úspešné. Trotter.
Korin. Je zjavné, že Korin radšej vždy volí prihrávku ako strelu. Za bránou Thompson, pred ňou McPherson. Halama. Halama na modru. Korin. Jeho zakončenie Trotter. Halama. Trotter nemal to na strelu z prvej, napriek tomu ešte nahadzoval puk. Smerom na Thompsona. Stále domáci s pukom. Útočné tretine zakončenie Halamu. Ale ešte si na hat-trick musí počkať. Mladý zvolenský útočník. Trotter. Pekná kombinácia. Thompson. Na konci s nepresným zakončením. Halama. Korin. Halama. Pekná kombinácia domácich, ale takisto pochválime Ulricha, ktorý vložil hokejku do prihrávky, ktorá smerovala úplne voľnému Trotterovi. Halama ešte 50 sekúnd. Ťažké chvíle pre Popračanov. Striedačka veľmi ďaleko. Kvarteto hostí už je poriadne unavené. Ťaží z toho Trotter. Jeho zakončenie bol švrda. Fantastickým spôsobom kryje. Ulrich tvrdo atakovaný pri mantinely a sily budú vyrovnané. Do tohto momentu treba povedať, že veľmi dobrá práca zvolenskej preslovej hry, kedy Halama ako lavák bol na pravej strane, Trotter ako pravák na ľavej strane a Korin to režíroval z toho stredu tej preslovej hry, ale tuto útok na hlavu a krk je samozrejme 2 plus 10 minút, ako aj možno vidieť. A takto to posúdil hlavný rozhodca, tento zákrok. Pozrime sa ešte raz na kolotoč v popradskej defenzíve. Vošvrda veľmi dobre sa premiestnil. A tu je súboj. Ulrich už toho takisto mal určite dosť. Potom obliehaní popradské bránky a v tomto súboji bol razantnejší a tvrdší Thompson. Tak veríme, že Ulrich bude v poriadku. Jednoznačne tam tá hlava bola zasiahnutá. O tom, či Thompson tak chcel spraviť, budem polemizovať, ale to samozrejme na tom nezáleží. Ulrich bol v pozícii, kedy mu hlava jednoducho bola zasiahnutá. V takom prípade to nemôže byť len na dvojminútový trest. Presne tak. Takže v závere druhého dejstva a na začiatku toho tretieho zvolenčania budú hrať bez Thompsona. Amerického útočníka. Ktorý, no a musíme povedať, že dodáva obrovské množstvo energie tomuto týmu zvolenskému a bojuje množstvo hukov. Ešte 30 sekúnd by sa malo hrať. 4 proti 4, ale prichádza ďalší nedovolený zákrok. Opäť na domácej strane. No a toto sa mi už zdalo menej. Ak sa na to pozrieme, tak si myslím, že v tomto prípade sa Hansen naozaj stiažuje oprávne. Nemyslím si, že tam tá hokejka bola. Zdravím sa ešte raz na Hansena. Jednoznačne nie, tam bolo jednoducho pošmyknutie sa popradského hráča. Tuto treba povedať, že ak pošlem ako hlavný rozhodca tým do troch, pretože tuto sa bude hrať o pár sekúnd, presilovka 5 proti 3, konkrétne o 26 sekúnd, tak si musím byť 100% istý, že to faul je. Tu nemôžem hádať a nemôžem sa... Po práci veľmi rozumne zobral presilovú, pardon, a si zobral timeout, ale nemôžem hádať a nemôžem sa spoľahnúť na to, že popradský hráč v tomto prípade padol, tak zvolenský hráč automaticky musel spraviť niečo zlé. Toto je obrovská chyba rozhodcu. Nemalo by sa to stávať. Zrejme sa ešte raz na súboje, ktoré už sme videli v dnešnom zápase. Väčšinou v tých osobných súbojoch dominovali zvolenčania, ale v závere druhej tretiny Thompson a po ňom aj Hansen po týchto zákrokoch si sadli na trestnú lavicu a Tomáš Tomek bude mať čo robiť. Každopádne veľká príležitosť pre lepšie hrajúci Poprad a tá presilová hra Popradu vie byť nebezpečná. A tam sú hráči ako Mlinarovič, Svitana,
Kozák, to sú hráči, ktorí vedia zakončiť a Poprad by naozaj 50 sekúnd do konca druhej tretiny potreboval strediť aspoň jeden gól, keď začína samozrejme presilovkou 4 proti 3. Špírko a jeho úspešné buly, to bol začiatok toho, kde sa zvolen aspoň v úvodných sekundách dostal z obraného pásma a Švarny opäť s príležitosťou posledku za modrú čiaru a opäť spolupráci so Špierkom sa im to darí. No to iný než najskúsenejšia dvojica v zvolenskom drese, Švarny, Špírko. Doplňme Adama Drgoňa, aby tej skúsenosti tam nebolo málo. Až teraz sa udomácnú hostia v útočnej tretine, ale už len 10 sekúnd majú k dispozícii v druhej tretine. Svitana, prihrávka, ktorá mala nájsť Takáča, ale nenašla. Viac už neuvidíme v druhej tretine, ale videli sme toho dosť a vzhľadom na tie tresty máme už teraz zarobené na veľmi zaujímavý začiatok tretieho dejstva. Zvolen vyhráva trojgólovým rozdielom, ale Popračania budú mať dobrú príležitosť streliť gól. Tak ostaňte s nami. Zvolen v prvých dvoch tretinách jednoznačne aktívnejšie ako HK Poprad, strelie na bránu 25-21, áno, pomer sa trošku vyrovnal oproti prvému dejstvu. Môžu za to aj presilové hry, ktoré majú k dispozícii Kamzici, ale zatiaľ je to márny boj útočníkov Popradu proti Tomášovi Tomekovi, ktorý predvádza zatiaľ veľmi dobrý výkon, ale už sme to viackrát dnes spomínali, oveľa viac práce má na opačnej strane vo Švrda, ktorý inkasoval trikrát, dvakrát v prvej tretine z hokejky Marka Halamu a potom v druhej časti ho prekonal McPherson. No ale sledujme dlhú minútovú presilovú hru 5 proti 3. Určite veľmi dôležitý začiatok tretej tretiny. Popračania už potrebujú prelomiť strelecké prekliatie. Štrauch. Popri Mantinelli puk by si mal nájsť Lukáš Kozák. Mlinarovič. Vidíme, že na rade iba Patrik Svitana. Štrauch. Ale Lukáš Kozák padá. Štrauch si vyberá Mlinaroviča. Kombinácia na konci. Strela Štraucha, ale minul pravú žrdku Tomekovej bránky. Ešte Štrauch nabíja Kozákovi, Kozák strela z prvej, Tomekov zákrok, ešte dorážky, je tam Carterud, je tam aj Leclerc, stále pri puku Popračania, dobrá pozícia pre Carteruda, ale norský útočník triafa rameno Tomáša Tomeka, opäť výborný zákrok z volenského bránkára, ktorý drží čisté konto. A už Hansen naskakuje na ľadovú plochu. A trestné lavice teda ostáva už iba Thompson. Ale ten má, ako vieme, 10-minútový trest. Tak, Zvolenčania zvládli ťažký úvod tretej tretiny. A už majú puk vo svojej moci. Kelemen snaží sa obísť Irvinga, ale veľmi skúsenie si počkal na zvolenského útočníka. Corin. Opäť kľúčka smerom k modrej čiare a Botroter, ktorý si vymenia puk s Corinom. Reisinger. Mlinarovič veľmi riskantne cez McPhersona a opuk. Pri ďalšom súboji už prišiel popradský útočník Drgoň. Mlinarovič. Opäť nepresne. McPherson. Už kombinujú Zvolenčania. Ale takisto neboli presní. Svitana v súboji. No, Patrik nedostal príležitosť v presilovej hre.
Asi snaha trenera niečo zmeniť, predsa len nechybalo takmer ani sekundu v tých ostatných dôležitých presilovkách. Áno, pravdepodobne, nakoľko to bola taká dlhá presilová hra, tak sa tréner Štolc spoliehal, že príde k prestriedaniu a Svitana sa tam nakoniec dostane. Ja samozrejme som očakával taktiež, že bude v tej prvej presilovkovej formácii, ale poprať tú presilovú hru vôbec nezačal dobre a ani nedokončil dobre až na jednu strelu, samozrejme, ktorá bola nebezpečná. Súhlasím s tebou, že to bol veľmi, veľmi dôležitý moment v tomto stretnutí. A Poprad si trošku skomplikoval tú cestu za tým vyrovnaním. Predsa len takmer 1,5 minútová presilová hra o dvoch hráčov je niečo, z čoho dobrý tým musí skórovať. A vieme, čo sa hovorí o nevyžutej presilovej hre 5 proti 3. To si tým nezaslúži vyhrať. No a Poprad má zatiaľ veľmi ďaleko tomu, aby budoval v tomto zápase, ale samozrejme, ešte je pred nami viac ako 17 minút. Patu. Patulovo nahádenie. Padal zvolenský obránca hokejku. Runa Mráza, Švarný. Švarný v problémoch. Berú mu popračania a Tomáš Tomek si nebol istý, kde má puk. Samuel Takáč sa ho snažil dostať spod betónu z volenského brankára. Tak nečakané zaváhanie skúseného obrancu. Výborne, ale zapracoval Samuel Takáč. Áno, toto je niečo. Takáč teraz predvedol presne to, o čom sme hovorili pri kanadských a amerických hráčov na zvolenskej strane. Ten rýchly prístup, toto je niečo, čo Zvolen musí robiť a musí to robiť opakovane. Mal to robiť od začiatku zápasu, pretože len takým spôsobom bude získavať puky a môže ohrozovať súperovú bránu. Oni, Hansen. Taká prihrávka, Reisinger, Hansen, zdvojený v rohu a výborne to spravil americký útočník. Táto prihrávka už presná nebola, ale rovnako nepresná za jedného hostujúcich hokejka. Čo teraz? Paukovček. Paukovčeková strela zblokovaná, tu končí na ochrannej sieti. Sledujeme Lukáša Handlovského, tak si poďme aj zaspomínať na uplynulú sezónu, ktorá vyznela pre Lukáša Handlovského vynikajúco. Dva góly strelil v súboji proti Popradu, celkovo 24. A to je najviac v jeho kariére, takže veľmi dobrý individuálny rok pre Lukáša Handlovského. Sledujú mu už ale hru, traja proti dvom. A pokon z toho nie je zakončenie domácich útočníkov. Ešte kombinácia domácich, Vapačka vo štvrdu. Veľmi pekná, rýchla výmena puku v útočnej tretine. No, McPherson sa stiahol po prechode cez útočnú modrú čiaru. A zavezení puku trošku hlbšie do pásma, naspäť v modrej čiare a tam práve Trotter nahrával puk. McPherson sa tam na chvíľku ocitol úplne voľný. Je to taký spôsob stratenia sa súperovej obrane, kedy ten útočník sa stiahne až medzi svojich obrancov. Tam málo kedy obranca súperovho tímu ide tak ďaleko od svojej brány a v podstate ani by nemal. Treba ale spočítať s tým, že treba dať hokejku do tej prihrávky a znemožniť celkom nebezpečnú prihrávku do nebezpečnej golovej príležitosti. Keď sme si ukázali tie dva zásahy Handlovského z uplynulého ročníka práve v súboji proti Popradu, treba povedať, že Zvolenčania len raz zvíťazili nad Popradom v základnej časti, čo je zaujímavá bilancia vzhľadom na to, ako dobre Zvolenčania hrali a dlho kráľovali celej súťaži. A pozrime sa aj na opačnú stranu a spomienka. Marek Zagrapan, celkovo 42 bodov, druhý najproduktívnejší hráč v minulom ročníku Popradčanov a proti Zvolenu zaznamenal až 7 bodov, 4 góly a 3 asistencie. No a tak to šialené. Zo 16 gólov, ktoré strelil teda až štvrtinu proti Zvolenu, ale dnes zatiaľ Popradčania bez zuby proti zvolenskej defenzíve. Rovnako ako v tomto prípade a nahodený puk napriek veľkej snahe Svitanu končí zakázaným uvoľnením. A tu sme mali možnosť vidieť, že sa Poprad snažilo to hybridné zakázané uvoľnenie, ten hybridný icing, to znamená, že znemožní ten hybridný icing cez Svitanovú rýchlosť. Hneď popradskí obrancovia nahadzovali ten puk
podstate o mantinel von a Svitana bol pripravený ho dokorčovať ako prvý. Teraz mu to však nevyšlo. Aj takýmto spôsobom sa dnes už dnešnom hokeji dá získať pásmo, ak to vyjde. Ak ste pri puku v útočnom pásme prvý ako súper. Mlynarovič nedostal puk za modrú čiaru, ale veľmi razantne sa o to snaží o štrauch. Svitana. Majer. Veľmi pekná prihrávka na McPherson. Opäť tesný offside. McPherson opäť veľmi nahnevaný. Myslím, že to už je hat-trick sťažnosti pre McPherson. Spomíname si na prvú tretinu a prečíslenie dvoch proti jednému. Rovnako v druhej tretine kombináciu zámorských útočníkov. A teraz ďalší bol to offside. Bol to troter a celkom jednoznačne, ktorý McPhersonovi behol do offside-u. Celkom nepochopiteľne by som povedal, pretože v tomto prípade McPherson nespravil žiadny pohyb na modrej čiare a troter jednoducho neprestal korčovať, respektíve sa vyviezol do toho útočného pásma. Mali sme ho možnosť vidieť v strede. A ten offside bol naozaj dosť veľký. Drgoň. Ťažká prihrávka Drgoňa. Sám odčinil svoju chybu tým, že položil hokejku do prihrávky, ktorá smerovala na úplne voľného popradského hráča. Na opačnej strane Handlovský. Ťažká prihrávka vzduchom na Bruna Mráza. Vošvrda neinkasoval v tejto situácii, ale vidíme, že tam boli drobné šarvátky a bude sa opäť vylúčovať. Ale ešte raz kombinácia. Handlovský už nemal inú možnosť. Veľmi dobre sa mu hodil do prihrávky Lukáš Kozák. Napriek tomu veľmi dobrá a veľmi pekná koordinácia rúk a očí od Bruna Mráza, ktorý dokázal svojou hokejkou nie síce čepelou, ale palicou stečovať ten puk. A to bol potenciálne veľmi nebezpečný puk pre brankára Washfordu a potom tam došlo k vzájomnej potičke Zagrapana a Majera. No, obaja sú teraz, myslím, že za hrubosť sediaci na trestnej lavici. Nebolo to nič extrémne, samozrejme, ale hlavní rozhodcovia si chcú držať kontrolu nad týmto zápasom. Štyria proti štyrom, viac priestoru na lede. Máme za sebou 5 minút do záverečného dejstva. Zvolen stále s trojgólovým náskokom. Leclerc. Ulrich. Tam je Paukovček a Čavoda. Ulrich. Sám korčuje za nahodeným puchom. Skúsený Ulrich proti nemu mladučky. Fatul. Paukovček. Pred brankou si pýtal puk Leclerc. Paukovček postupuje sám cez dvojicu s Volenčanou. Dobrá práca. Popradského útočníka stále Paukovček a jeho solo. Ale vidíme, ako staticky sú jeho spoluhráči. Všetci traja Popradčania len sa pozerajú na Paukov, čaká, čo spraví s pukom. Ale dobre sa na to pozeralo. Samozrejme, že to málo keď vedie k úspechu. Nikto Paukovčekovi nenabiehal do voľného priestoru. Korin. Korinová načasovaná prihrávka. Ďalšia dobrá pozícia takmer pre Marka Halamu na to, aby dovršil v dnešnom zápase hat-trick. Erving padá v súboji s Kelemenom. Na opačnej strane Marko Halama. A je to dvaja proti jednému. Pekná kombinácia s Dolenčanou a prišla tam sekera, ktorá znemožnila zakončiť. Ale to bola fantastická prihrávka mladého útočníka Halamu, ktorý si počkal na to, aby ako popradský hráč ide dole, tuto to máme možnosť vidieť, ide dole a popod hokejku, počkal si na tú krásnu, na tú pravú príležitosť a krásnou prihrávkou. Toto je veľmi ťažko brániace z pohľadu obrancu, pretože či si to uvedomujete, alebo nie, v tomto prípade to bol Ťavoda, tá rukavica, ktorá zostane na spodu tej hokejky, vytvorí dostatočný priestor na to, aby ten puk popod tú hokejku stále prešiel. Nikdy sa tá hokejka, tá palica tej
tá palica nedostane úplne na ľad a nepríde tam ku kompletnému kontaktu hokejky s ľadom, pod ktorú by puk nemohol prejsť. A práve tú rukavicu, ten priestor, ktorý tá rukavica vytvára, využil v tomto prípade Halama nádhernou prihrávkou. No a v tretej tretine si trojici zahrajú aj Popradčania. Presilová hra 4 proti 3. Chorin. Halama. Opäť Chorin. Halama. Práca Popradčanov, ešte McPherson prišiel do súboja, už zagrapan na ľadovej ploche. Chorin. Presilová hra pokračuje, 5 proti 4, McPherson pred bránkou Halama. McPherson, ovo zakončenie, lapačka vo švrbu. Opäť kombinácie s Volenčanom, opäť hľadali zámorskí hráči Marka Halamu. McPherson. Výborná práca vo švrdu, ktorý posiela Pugaš Tomekovi. Ešte 50 sekúnd presilovej hry. Špírko. Dobral to na seba, ale prek tomu, že išiel proti presile, ostávajú Zvolenčania v útočnom pásme. Aj keď to bude mať veľmi ťažké Hansen. Situáciu proti dvojici Popradčanov zvláda. Traja proti trom. Môžu popradskí hráči chýbať. Rýchla kombinácia. Ale strela Preissingera len do ťavodu. Drgoň. Špírko. Dobre Leoni. Špírko. Záverečné sekundy presilovej hry, už Carterud na ľadovej ploche a práve v tej chvíli posiela Louny pozdrav smerom na vošvrdu. Skóre sa nemení. Andrej Podkonický a jeho rady. Sledujeme ešte záver presilovej hry z volenského týmu a tam žiadny z domácich hráčov nestihol cloniť vo švrdovi, takže jednoduchá práca pre českého golmana. A ak som dobre zaregistroval to boli, ktoré Andrej Podkonický kreslil svojmu týmu, tak bude chcieť práve od Lukáša Handlovského, aby zakončoval. A Lukáš Handlovský aj stojí na modrej čiare ako pravák na ľavej strane na pozícii obrancu. Ani sa nečudujem s tou bombou z prvej, ktorú má. Dostal sa k puku, ale nie k strele. Petraš. Mraz. Pri Mantinelli. Takhle. Francúzsky útočník mal rýchlosť, ale príliš nemal komu prihrať. Tá prihrávka na Ervinka nemohla byť úspešná, keďže veľmi dobre dosiahli hneď dvaja zvolenských hráči. Čo teraz? Opäť Leclerc. Opäť v breakovej pozícii, snaží sa natlačiť smerom k Tomekovi, ale výborne ho vytlačil Roman. Dobrá práca zvolenského obráncu, Popradčania naďalej v útočnom pásme. Nahodený puk, ktorý zblokoval Handlovský. Ešte Popradčania, snažil sa čarovať Carterud. Hostia budú hrať presilovú hru už vo švrda na striedačke a šiesti od Tatranci na ľadovej ploche, ale táto krížna prihrávka z hokejky Guillauma Leclerca bola nepresná. A
myslím, že je to Mráz, ktorý poputuje za Hákova na trestnú lavicu v tej obrannej zóne. Popračania trošku zavarili. Súhlasím s tebou, Roman tam odvedol kus fantastickej práce z pohľadu defenzívy, ale popračania, toto je to, čo im chýbalo. Tu vidíme to Hákovaň, toto je to, čo im chýbalo. Presne to je to, čím sa mali prezentovať od začiatku zápasu. Vidíme, že majú hráčov na to, aby takýmto spôsobom komplikovali život súperovej defenzíve, ale v začiatku ako keby boli príliš statickí, ako keby sa spoliehali jeden na druhého. Bolo to, respektíve máme 10 minút do konca zápasu, tak nechcem povedať, že bolo to málo z ich pohľadu v doterajšom priebehu, ale stále majú naviac. Myslím, že ten pokrátsky tým vyhrať oveľa, oveľa lepšie. Svitana vynikajúco zasiahol na modrej čiare, skrotil Kuk, ktorý letel z obraného pásma zvolená, ale na toto už bude zrejme krátky. Áno, domáci sa dostávajú veľmi jednoducho a ľahko. Až k Vošvrdovi, Kelemen proti štyrom súperom, ale urobil to najlepšie, ako mohol. Zaviezol Kuk do rohu. Rovnako tak výborne pracuje aj rýchlonohý Špirko. Ervingov odvážny prechod cez modrú čiaru, ale neúspešný. Svitana. Svitana veľmi dobre atakovaný a toto je trápenie hosti. Doslova trápenie v presilovej hre. Ale ešte majú viac ako 60 sekúnd v dispozícii po Tatranci. Leclerc. Jeho prihrávka. Ale nenašla ani Mlinaroviča. Horná strela Štrauka. Nenápadná, ale Tomek s výborným zákrokom opäť. Tomek chcel byť na pozore po zakončení Leclerca. Francúzsky útočník okamžite posiela puk medzi kruhy. Ďalší pokus, tentoraz hokejky Štrauka. No, Guillaume Leclerc, francúzsky útočník, je cítiť, že je veľmi pohyblivým hráčom a teraz sa ukázal aj v dvoch situáciách ako veľmi dobrý prihrávač a poslal dva zaujímavé púky medzi kruhy. Táto strela samozrejme je to veľmi nebezpečná príležitosť, respektíve nebezpečná pozícia pre súperovho brankára. Štrauch si myslím, že by tú strelu chcel mať späť, ale ak sme sa bavili o tom, že ako sa Tomek chopí jednotky v tak nabitom a vysoko siahajúcom týme, ako je zvolen v tejto sezóne, tak v doterajšom priebehu zápasu si môžem byť istý, že fantastické. Strela Lukáša Kozáka, mám pocit, že ešte bola tečovaná. Leclerc. S presnou prihrávkou. Ale Kvartarút a jeho zakončenie. Opäť norský útočník len do Petráša. Kvartarút a jeho pokus. Výborný Tomek. Ale koľká, že to už bola strela z podobnej pozície pre Popračanov. Na opačnej strane výborne ohrozil vo Švrdu Petráš. Už zvolenčania piati na ľade. Štrauch. Dobrá práca Štraucha. Rovnako tak veľmi dobré Bruno Mráz. A celých 8 minút pred koncom zápasu Zvolen drží trojgólový náskok v súboji s Popradom. Trotter. Veľmi drzá kľúčka, ale úspešná nebola. Vyhnala Zvolenčanov z útočnej tretiny. Ale chybu robia Popračania, prečíslenie domácich. McPherson ešte výmena puku, ale myslím, že to bol Ťavoda, ktorý v poslednej chvíli vložil hokejku do prihrávky. McPherson na opačnej strane. Tomekov zákrok ešte do rašky. Popračanov, je to napokon gól, áno. Takže komplikácia pre Zvolen. Už tá situácia predtým bola veľmi zaujímavá. Zdalo sa mi, že jeden zo Zvolenčanov doslova vykopol puk z bránkovej čiary, potom sa dostal do Tomekovej bránky, ale ako vidíme, bude sa táto situácia ešte skúmať prostredníctvom techniky. Či nebola posunutá brána, Ivo Švárny to avizoval hneď po inkasovanom góle. Teraz tá prvá dorážka, ako som spomínal, áno, tam je zákrok. Že otázka je, či toto bude uznané ako regulérny technický gól, keďže obranca si posunul sám tú bránu, a ktorá nebola na svojom mieste. Zostala presne v tejto pozícii. Ale táto pozícia, ak sa nemýlim, podľa pravidel je v poriadku. Áno, bola
mierne vychýlená. Bola nadvihnutá, ale ja si na svojej myslím pozícii. Presne tak, že zostala na svojej pozícii. A gól by mal platiť, ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Samozrejme, tie pravidlá sú veľmi komplikované. Aj v týchto situáciách nie je to jednoduchá pozícia ani pre rozhodcov. Opäť ale dôraz popradských hráčov. Vidíme, že traja a ku koncu tohto videa uvidíme všetkých troch útočníkov Popradu, ktorí sa natlačili pred brankára Tomeka. To je cesta k úspechu. Bol to Matúš Paločko, ktorý bol autorom aj toho prvého pokusu pri prečíslení Popradu a práve on čaká na verdikt rozhodcov. No a úprimne poviem, že som zvedavý, akým spôsobom, pretože toto je celkom jednoznačne je úplne jasné, že video rozhodca bude vidieť, že tá brána bola nadvihnutá, ale zostala na svojom mieste, akým spôsobom sa toto... Vidíme, že na oboch stranách bola v podstate tá brána nadvihnutá, nebola to len jedna strana, ale naozaj len nadvihnutá, nebola posunutá. Takže som veľmi zvedavý, že akým spôsobom sa s týmto videorozhodca vysporiada. A celkom jednoznačne to bolo predtým, ako puk prešiel brankovou čiarou. Ale taktiež si myslím, presne tak, ako hovoríš ty, že toto podľa platných pravidiel sa ráta technicky ako brána, ktorá zostala na svojom mieste a teda nie je posunutá. Michal Roman pracoval na brankovej čiare najlepšie ako mohol. Bránu síce on takýmto spôsobom nadvihol, ale najprv nohou zabránil puku, aby sa dostal do bránky, ale už dorážka Matúša Paločka. Bude gólová alebo nie? Čakáme na verdikt rozhodcov. Tento gól by samozrejme veľa znamenal pre Popradčanov. 7 minút a 17 sekúnd do konca zápasu je množstvo času na to, aby Poprad dvojgólové manko ešte vyrovnal. Tak oba ja si myslím, že gól by mal platiť uvidíme, čo hlavný rozhodca. Platí. Matúš Paločko v uplynulej sezóne v 19 zápasoch len 1 gól, 6 asistencií, takže vlastne už sa strelecky vyrovnal svoje bilancii zo základnej časti minulej sezóny. To starší brat z bratskej dvojice, videli sme na ľade aj Matia Paločka, ten si pripísal minimálne plusový bod, ak nie asistenciu. Každopádne Poprad znižil na rozdiel 2 gólov, čo určite dodáva náboj v záverečných minútach tretej tretiny. Korinov utečovaný až na ochrannú sieť. Ešte 7 minút a 1 sekunda, to je samozrejme Boris hokej veľmi komfortný čas. Ale myslím si, že Zvolen samozrejme popri tom veľmi dôležitom góle aj dôležite ukázal sám sebe, akým spôsobom Poprad, myslím, a akým spôsobom atakoval Zvolenskú bránu, pretože tohto bolo v doterajšom priebehu zápasu zo strany Popradu veľmi málo, že by sa traja útočníci ocitli v tak malom priestore pre brankárom Tomekom. A dobre viem, že odtiaľ padá množstvo gólov, presvedčili sa o tom aj teraz, tak som veľmi zvedavý, ako budú reagovať, či ich to trošku povzbudí v tej snahe ísť do superového brankára. Fabián. Opäť Fabián, opäť krížna prihrávka na Štrauka. Teraz oveľa presnejšia, ale Štrauk veľmi rýchlo odzbrojený na modrej čiare. Korin. Korin pokračuje po svojom drzom vystúpení v dnešnom zápase. Opäť kľúčka, ktorá by sa dala považovať za kľúčku navyše. Petrášová strela nepresná. Fabián. Lukáš Koza. Popri mantinely na Štraucha. Ale ani v tretej pozícii raz Štrauk v tomto striedaní neúspel pri mantinele, preto sa hra presúva pred vo švrdu 30-ročného brankára. Sme spomínali, ako výraznou mierou sa podielal na výkonoch Popradu v uplynulej sezóne.
Aj dnes treba povedať, že je to aj on, kto drží Poprad ešte stále v hre. Hansen, veľmi pekné buly dopredu. Špírko, úplne sám za popradskou bránkou. Špírková paráda, snaha prehodiť popradskú bránu a následne puk zo vzduchu trafiť. Lecler, súboj s Fatulom. Špírko, už dá vlastnou bránkou. Ako na Hansen a Hansen fauluje. Toto bol zbytočný zákrok z volenského útočníka. Môžeme sa na to pozrieť, zrejme sa na to pozrieme ešte raz. Americký útočník Jakob Michael Hansen po tomto zákroku hokejkou na trestnej lavici. A celkom jasne, či by sme to nazvali podrazeným hákovaním, to už je úplne jedno. Faul to bol a celkom zbytočný. 5 minút 36 sekúnd do konca zápasu vyhrávať od 2 góly a spraviť takýto faul je, samozrejme nie je to rozumné rozhodnutie. A okamžitá strela. Ale ty si to už spomenul, koľko týchto striel sme už videli od Popradu v tomto zápase. Toto je len jedna z nich. Spomíname si na Štráfa, spomíname si na Svitanu, Mlinarovič. Toto sú pozície, z ktorých by tým naozaj mal dávať góly. Minimálne si vypýtať dorážku. Bol pokus Kapteruda. Opäť úspešné boli pre Poprad. Štrauch. Snažil sa obstreliť Majera, to sa mu nepodarilo. Ervingovo zakončenie. Veľmi dobre videl fínsky obranca, že Mlinarovič sloní Tomekovi. Carterud. Leclerc tvrdo atakovaný Drgoňom a to bol rozhodujúci súboj v tejto fáze hry, ale okamžitý návrat Popradčanov. Napriek tomu, že sa to nepáči domácim fanúšikom, bolo to na hranici offside-u. Štrauch vymenia sa tu s Leclercom. Mlinarovič. Ale Carterud bol príliš ďaleko od situácie a Ervin Kreapa Kelemena. Štrauch opäť popračania veľmi rýchlo pred Tomekom. Leclerc. Carterud. Ešte minúta presilovej hry. Pradu Štráfova. Strela, ale ani na dvakrát. Trafil Tomekovú bránku. Carterud. Ervingovo zakončenie, zrejme zblokované. Mlinarovič. Opäť Erving. A opäť jeho strela. Teraz trafil spoluhráča Leclerca. Carterud. Erving. Severská kombinácia. Fínsko-Norská, prišiel im na pomoc Francúz. Leclerc, ale ani to nestačilo. Hosťom na to, aby udržali útočné pásmo necelé 4 minúty pred koncom. Prehrávajú 1-3 so Zvolenom a už majú v dispozícii len 10 sekúnd presilovej hry Ulrich. Netypické pozícii, vysoký český obranca. Ešte strela, pomerne nepríjemná. Z hokejky Matúša Paločka. Popar hrá pomerne staticky tú presilovú hru a myslím si, že ako keby sa hľadali. Toto už je tá záverečná strela, ktorá povedzme, že bola len
z pozície také, že nevedel hrať čo iné s tým, ale ako keby sa tí hráči hľadali, ako keby nevedeli, čo od seba majú očakávať a pritom hrali takmer celú minulú sezónu väčšina týchto chalanov spolu. To bude zakázané uvoľnenie. Ale zase, ak by som mal byť úprimný, dobre vieme, že Poprad sa aj minulý rok veľmi trápil so svojimi presilovými hrami. Vieme, že zďaleka nepatril najlepším týmom v lige v tomto ukazovateľu. Myslím, že môžeme povedať, že 5 proti 5 boli jednoznačne dnes aktívnejší Zvolenčania, ale Poprad mal množstvo príležitostí v presilových hrách. Nevyužil to teraz, však prichádza Zagrapanov zásah, z ničoho nič. Kontaktný gól hostí. Tak to bola skutočne šťastná chvíľa pre hostí. No ale opäť prameniaca z toho, že Zagrapan bol presne tam, kde má byť, v tom predbankovom priestore. Nebáť sa tam ísť, oba góly Popradčanov padli z tej istej pozície. Len preto, že Poprad začal zrazu chodiť do toho predbrankového priestoru. Vidíme veľmi jednoduché, ale účelné nahodenie. A dokonca to ani nebola dorážka. Sami Zvolenčania si to blokovali. Bol to Louny. Že Zagrapanovi to pristálo na čepeli, ale samozrejme nič z toho by sa nestalo, ak by Fabian ten puk nenahadzoval na bránu tak, ako sa to má robiť, a ak by Zagrapan nestal presne tam, kde má stáť. A už sme dnes spomínali na jeho 7 bodov v uplynulej sezóne práve v súbojoch proti Zvolenu a 4 góly zo svojej porcie 16 za sezónu strelov práve do siete HKM. No a dnes takisto gólový pozdrav od Mareka Zagrapana a pred nami je určite zaujímavá trojminútovka. Zvolen z trojgólového náskoku a už len jedno gólový. Bruno Mraz. Snáho rýchlu odpoveď a Bruno Mraz mohol zakončiť do opustenej bránky, ale netrafil tu. Orich. Erwin. Takoval ho Marko Halama. Problémy Popradčanov pri prechode cez vlastnú modru. Až teraz Carteru v spolupráci s Leclercom dostávajú kľúk k Tomekovi. No a toto bude asi dobrá situácia na to, aby Popradčania možno zvážili už aj odvolanie brankára. Myslím si, že bude sa k tomu skilovať a hlavne takým spôsobom, akým sa ťažkopádnym dostávajú Popradčania do pásma a teraz už konečne majú a nezabudnime na to, že aj toto Bully, po ktorom bol strelený tento gól, pramenilo z presilovej hry, pretože to bol koniec presilovej hry, v ktorom sa Poprad ešte udržal v pásme a z toho to vyhraté Bully, ale inak má Poprad veľké ťažkosti prechádzať stredným pásmu, ktoré Zvolen zväčša veľmi dobre bráni. Zatiaľ Bošvrda ostáva v popradskom bránkovisku. Strela Kozáka, Tomek posiela púk na ochranu sieť. A viem si predstaviť, ako nespokojený Andrej Podkonický momentálne, pretože tento zápas Zvolen držal pevne vo svojich rukách, mal prevahu aj hernú, aj výsledkovú, samozrejme o 3 góly a zrazu je z toho dráma, presne 2 minúty pred koncom zápasu, len z nedôrazu pred vlastnou bránou. A to je presne to, o čom Andrej Podkonický hovoril po zápase s Miškovcom. Pozornenie pre Pavkovčeka. Kuk pre domáci hokejistov, Korin. Poza. Carterud. Fabian. Lukáš Kozák. Tvrdo atakovaným Majerom.
Leclerc, Lukáš Kozák za slovenskou bránkou. Opäť Leclerc, ale dobrá práca aj Corina, Fabian. A už sú Popračania šiesti na ľadovej ploche. Leclerc, zadovka na Svitanu. Zatiaľ majú puk Popračania, ale domáci ich nepúšťajú do zakončenia. Carteru, Leclerc mu nahodenie. A Tomek nemal puk vo svojej moci. Už teraz ho Zvolenčania posielajú na zakázané uvoľnenie. Tak pred chvíľou to boli presne 2 minúty. Pred koncom tretej tretiny, teraz je to presne 60 sekúnd a opäť Buli pred zvolenským brankárom. A tu sa pozeráme na najnebezpečnejšiu situáciu, ktorá samozrejme, ako dobre vidíme, nebola až taká nebezpečná práve kvôli tomu, že Zvolen si veľmi dobre držal Popračanov po obvode a teraz si vypýtal Zvolen aj oddychový čas, ale veľmi dobrú prácu odvádzajú zvolenskí hráči v tom, že nedávajú príležitosť Popradu, aby sa natlačilo pred ich bránu. Spravili to dvakrát, dostali z toho dva góly. Teraz Andrej Podkonický siahol po timeoute aj z toho dôvodu, že hráči tam už chvíľku boli a samozrejme po zakázanom uvoľnení nemohli prestrieľať, takže veľmi rozumné siahnutie po oddychovom čase. Aj z taktických dôvodov samozrejme aj z dôvodu oddychu pre svoju peticu. Sledujeme skúseného Fabiana, ktorý si počkal ešte s nahodeným pukom. Veľmi pekne sme videli ten prvý náznak tej strely. To je na to, aby práve toho prvého hráča, stále sa hovorí, že netrafiť prvého hráča, to je samozrejme katastrofa aj z defenzívneho pohľadu, ale hlavne z toho ofenzívneho pohľadu nedostanem puk tam, kde chcem, a to je pred superovú bránu. Videli sme, ako Fabian naznačil práve z toho dôvodu, aby toho prvého napadajúceho hráča, ktorý bol najbližšie k nemu, oklamal. Zagrapan. Hráva dôležité hádzovanie na hodiny puk Tomek. A dvakrát zvládol strelu, posunul puk do rohu, ktorý získa Ervingová strela, ale veľmi nepresná. Mráz bez hokejky, nemohol poslať puk z obranej tretiny a nedarí sa to zatiaľ Zvolenčanom. Svitana v ťažkej pozícii, Popračania stále držia útočné pásmo, opäť Svitana. Zagrapan. Svitana. Zagrapa, Svitana, ešte necelá pol minútka, Svitanovo zakončenie. Ešte snaha Zagrapana trafiť chrbát Tomáša Tomeka, tak aby sa puk odrazil za bránkovú čiaru. To sa nepodarilo a Popračania opäť musia dobíjať útočné pásmo. No a puk končí kde? Bol tečovaný. Bol zrejme tečovaný, takže... Hodovať sa bude v strednom pásme, čo samozrejme... Pravdepodobne prinúti Vošvodu vrátiť sa do vlastnej brány. No, bola to nepríjemná situácia, Boris, pre Zvolenčanov. Myslím, že Bruno Mraz tam prišiel o hokejku, že v jednu chvíľu tam bolo 6 Popračanov a len 4 domáci hokejisti s hokejkou. Vošvoda sa teda nevracia do vlastnej brány, ale Bruno Mraz, hráč, ktorý stratil hokejku, spravil veľmi umne, išiel dokončiť súboj k mantinelu k svojej striedačke. To znamená, že aj pomohol defenzívne svojmu týmu a aj mohol prestriedať, naskočiť mohol hráč, ktorý tú hokejku samozrejme mal v rukách. Popračania šiesti na ľadovej ploche s pukom za Tomekovou bránkou, ale toho času už je veľmi málo. Drgoň sa bude snažiť udržať puk v rohu kroziska. Prišiel mu na pomoc aj Kelemen a Thompson. Zvolen zvíťazil nad Popradom 3-2. Po dvoch tretinách viedli domáci 3-0, zdali sa, že majú súboj pod kontrolou, najmä po tom, čo prežili oslabenie obroch hráčov na začiatku tretej tretiny. Napokon, Boris, z toho bola dráma. Ale ja si myslím, že pre Andreja Podkonického toto je bolo fantastický zápas, pretože jeho tým si nebudem namýšľať príliš veľa. Bolo tam veľa chýb, to znamená, že veľa poučného videa sa dá nastriehať z tohto zápasu a odchádzajú s tromi bodmi, takže prezvolen fantázia.